V našej organizácii Postbellum primárne dokumentujeme a sprístupňujeme verejnosti príbehy ľudí 20. storočia, ktorí predovšetkým prežili obdobie nedemokratických režimov na Slovensku. A na základe týchto príbehov tvoríme viaceré vzdelávacie workshopy pre žiakov základných, stredných škôl, ale aj pre budúcich pedagógov a učiteľov. Myslím, že naša práca je dôležitá aj kvôli tomu, že každý z nás by mal poznať svoju nedávnu minulosť a práve vďaka našej práci a vďaka workshopom, ktoré realizujeme, si môžu túto nedávnu minulosť vyskúšať aj ľudia, ktorí už vďaka Bohu alebo našťastie v tomto období nežili.